komfort a pohodlie ako nikdy predtým. Nové kombajny T5 a T6 vás prinútia prehodnotiť váš doterajší názor o možnostiach vytriasadlových kombajnov. Vďaka výnimočnej prepracovanosti, ergonomickému ovládaniu a vynikajúcej výkonnosti definujú samotný komfort obsluhy na novo. Všetky funkcie doplňa technológia John Deere Precision Ag Technology, výkonné služby Connected Support a prvotriedny servis. Inovatívna konštrukcia s viacerými mlátiacimi košmi poskytuje pozoruhodne vysokú priechodnosť bez zníženia kvality slamy. S 8 modelmi a 2 šírkami mláťačky poskytuje ideálnu ponuku pre širokú škálu poľnohospodárskych podnikov a službárov. Vyznačuje sa rovnakým a ikonickým štýlom ako naše uznávané kombajny X9 a S7. Nazývame to Deere NA, Deere nová architektúra. Celý náš sortiment používa rovnaké komponenty a systémy. Luxusná kabína je dokonalou ukážkou tejto filozofie. Neuveriteľne priestranný pracovný priestor s panoramatickým výhľadom posúva komfort na vyššiu úroveň. Je plne klimatizovaný, má odvetrávané sedadlo s vlastnou masážnou funkciou, čím je pre moderný zber ako stvorený. Intuitívne ovládanie dotykovej obrazovky a zábavno-informačný systém s vymoženosťami ako Apple CarPlay a Android Auto prináša do terénnych podmienok prepracovanosť luxusných vozidiel. Displej G5 Plus Command Center s vysokým rozlíšením poskytuje ďalší rozmer. Má o 35% väčšiu využiteľnú plochu obrazovky a je vybavený výkonnými softvérovými aplikáciami. Plne integrovaný príjimač Starfire, zabudovaný v streche kabíny, poskytuje lepšiu presnosť a rýchlejšie získavanie signálu. Nový digitálny systém zvyšuje prenos dát a podporuje budúce aktualizácie hardvéru a softvéru. Bezkonkurenčný prehľad o stave plodín je k dispozícii technológia Harvest Lab 3000, vybavená systémom snímania kvality zrna. Presne mapuje obsah bielkovín, škrobu a oleja, čo umožňuje prehodnotiť spôsob riadenia celej vašej poľnohospodárskej prevádzky. Ani podmienky v teréne nebudú môcť ovplyvniť výkonnosť. Systém automatizácie terénnych nastavení znižuje straty výkonnosti na svahovitom teréne, zatiaľ čo kombajny vybavené systémom Hillmaster bez problémov zvládajú bočné kopce so sklonom až 22% bez strát výkonnosti. Vďaka novej generácii motorov sa vám zjednoduší údržba a zníži spotreba paliva, čo prispieva k zníženiu emisií. Došlo aj k zlepšeniu riadenia pozberových zostatkov vďaka komponentom z našich kombajnov X9. Z kabíny ovládané protinože a diaľkové nastavenie deflektora s funkciou Autoswap zaisťujú rovnomerné rozmetanie slamy bez ohľadu na podmienky. Ľahšia je aj manipulácia so zrnom. Vysoká rýchlosť vyprázdňovania a nová nastaviteľná koncovka zaručuje rýchlu vykládku zrna bez strát. Okrem toho, so systémom Machine Sync získate možnosť riadiť prívesy so zrnom, čo uľahčuje plynulejšiu logistiku zberu. Vitajte v dobe nových používateľských skúseností. Kombajny T5 a T6. To sú pokročilé technológie, vyššia efektivita zberu a bezkonkurenčný komfort. T5 a T6. Nový kombajn so zameraním na obsluhu. Pokrok máte na dosah ruky.